Knižnica Divadelného ústavu sa nachádza na Jakubovom námestí v centre Bratislavy. Patrí k špecializovaným knižniciam s primárnym zameraním na divadelníctvo. Spolu s knižnicou Vysokej školy muzických umení patria medzi jediné svojho druhu na Slovensku. Táto knižnica má menšiu príručnú knižnicu priamo v kancelárii. Väčšina kníh sa ale nachádza v dvoch uzavretých skladoch, do ktorých čitatelia prístup nemajú. Publikácie divadelného charakteru a časopisy sa nachádzajú v mobilnom sklade. Tento typ posuvných regálov šetrí priestor v skladoch. Ďalším uzavretým skladom je sklad textových dokumentov, kde sa nachádzajú divadelné scenáre. Podstatná je signatúra knižničnej jednotky, podľa ktorej knihovník nájde dokument. Knihovník si prípadne môže pomôcť aj listkovnicami, v ktorých vyhľadá zápis o požadovanom dokumente. Predtým, ako sa dokument dostane medzi čitateľov, je potrebné zaevidovať ho v prírastkovom zozname knižnice. Knihovnička zapíše do tohto zoznamu príslušné údaje, ako napríklad názov dokumentu, meno autora či spôsob nadobudnutia dokumentu. Knižničnú jednotku opatrí čiarovým kódom a vlastníckou pečiatkou. Dôležité je ale hlavne prírastkové číslo a signatúra. Tie sa musia zhodovať s číslami zapísanými v knižničnej jednotke. Medzi základné služby, ktoré táto knižnica poskytuje, patria absenčné výpožičné služby. Čitateľ prichádza so svojou požiadavkou do kancelárie na prvé poschodie. Môže si požadované dokumenty vyhľadať priamo v knižnici alebo na internete prostredníctvom online katalógu. Dôležité je opísať si signatúru knižničnej jednotky, podľa ktorej knihovník nájde požadovaný dokument v sklade. Prezenčná forma výpožičky sa vzťahuje na vzácne dokumenty v knižnici, diplomové a bakalárske práce a tiež na časopisy. Tieto typy dokumentov je možné prezerať si v kancelárii knižnice. V prípade záujmu čitatelia môžu využiť aj reprografické služby. Ide o kopírovanie článkov z rôznych divadelných periodík. Túto činnosť vykonáva zásadne knihovník, nakoľko kopírovanie hlavne zviazaných časopisov môže viesť k ich nenávratnému poškodeniu.